Jazyk. Reč je pre mňa zaujímavá časť umeleckého prejavu. V prípade verejného podstavca je to výrazný prostriedok. Nechala som sa ním zlákať. Ich rečovou figurou je jazyk vzbúry. Premýšľam, či ich údernosť má niečo dočinenia s ich pôvodným umeleckým materiálom. Čas vzbúry. Miera atrakcií v centre je vrchovatá. Centra sú tak malé a zdecimované komunizmom vybrakované. Nestojíme o zatraktívňovanie centra, ktoré je samo o sebe atraktívne. Prečo musí byť všetko v centre označkované? Ďalšia socha Andersen od autora súsošia Gottwalda. Dvorný sochár KSČ. Hanba slovenského sochárstva na narýchlo spravených transparentoch. Hlavný architekt mesta na jej odhaľovaní. Následne čítam v článku Svetopluk sa Bratislave nepáči v denníku SME z 11.6.2010. Bratislavské pamätníky sú takmer bez výnimky tragické. Či už je to Hviezdoslav, Štúrovci, Gottwald, Bagár alebo Andersen a najnovšie aj Svetopluk. Vyjadril sa hlavný architekt Štefan Šlachta. Uvítal by, keby sa viaceré z diel, ktoré normalizácia na čele s Kulichom, autorom Svetopluka, odstránila, vrátili na svoje miesta. Napríklad by to mohla byť kompozícia z dreva Môťovského, ktorá bývala na hrade na západnej terase. Podľa Šlachtu s pamätníkmi narába necitlivo. V minulosti sme viac búrali ako stavali a nemáme k ním rešpekt. Teraz máme komplex, ktorý si chceme liečiť, povedal. Nemáme ani sochárskú tradíciu v tvorbe pamätníkov. Aj pedagógovia z VŠVU ticho kolaborujúci. Podpíšte petíciu pod otvorený list primátorovi Bratislavy Ďurkovskému a 5 veľkým mestám. Stop tejto kultúrnej politike. Dištancujeme sa od tvorby verejného priestoru, aká sa realizuje za posledné roky v našich mestách. Je to generačná výzva, výkričník nás, odborníkov. Bezhlavé zámery investorov. Preferovanie gíčového brakového vkusu. Sme svedkami amatérizmu a explózie incitných gíčikov. Urbánny priestor sa stal lacným a degradovaným miestom pre pseudodiela. Úradníkom chýba elementárne estetické vzdelanie. Pseudovýtvory. Autori Gottwaldov, Leninov, Kosákov a Kladív sa stali dôkazom, akú krátku máme pamäť. Promiskuitná socha zrkadliaca mantinely, v ktorých sa pohybujú naši zástupcovia verejného blaha. Skanzen absurdít. Interaktívne zvoniace objekty na Urbanovom námestí. To je baumaxizácia verejného priestoru. Zahltený verejný priestor nekvalitou. Čas komunikovať. Ak chcem, mám prísť v sobotu. Stretneme sa pri Andersenovi. Prišlo asi 40 ľudí. Na úvod som dostala dotazník, ktorý ma ale veľmi nebaví. 24 sochám stále tie isté otázky, či sa mi to páči alebo nie. Je jasné, že nie. Ale prvá otázka stojí za to. Opäť ten neotesaný jazyk. Priamy. Dozvedám sa zaujímavé súvislosti o pôvode sôch alebo o ich autoroch. Apríl 2006. Nechceme oblievať sochy alebo na nich umiestňovať tabulky alebo v noci ich meniť ako českí aktivisti. Chceme komunikovať s kompetentnými, zobrať ľudí a spoločne sa nad tým zamyslieť. Akú sochu do mesta, komu patrí verejný priestor a čo sa v ňom môže odohrávať? 24 pútačov, replík, sošiek, atrakcií, gíčov, búst, pamätníkov. Počiarknite možnosť, ktorá najlepšie vyjadruje váš názor. Je to pútač, vtip, bariéra či postmoderná socha? Čo sa vám páči, nepáči na soche? Žiadame transparentné, otvorené výzvy a odborné komisie, ale nie zmanipulované, kde sú vopred dohodnuté výsledky. Nie nekompetentných úradníkov pri moci. Devalvácia hodnôt. Žiadna občianska spoločnosť po novembri 89, ale investorská. Kríza mestotvorby, urbanizmu, architektúry. Z Bratislavy sa stáva sedlácka, malomešťacká kaviarnička, obostávaná mrakodrapmi. To, že spisovatelia a herci nepoznajú ani slovenských súčasných umelcov, je lokálny problém, prameniaci aj z mediálneho nezáujmu či neexistencie edukačného reťazca od malého diváka po veľkého. Výtvarní kritici tiež neprispievajú k vytváraniu verejného vkusu. Problém je aj vo vnímaní, ako taká socha má vyzerať. Nemusí byť na 100 rokov a môže byť dočasná, spomenuteľného materiálu. Umenie je vždy vec názoru. Ide o to, či chceš mať názor odborníka alebo nejakého malomešťaka, investora či politika. Nie protest, ale byť proti. Ale bližšie k pozitívnemu gestu odmietnutia.
Ide o istý druh protestného pochodu, neviditeľného, ktorý využíva rozpoznateľné stratégie turistickej prehliadky mesta a tým sa rozpúšťa uprostred organizovaného verejného priestoru centra. Obsahovo je postavený na kritickom odmietnutí, namiesto transparentu je použitý dotazník, ktorý dané sochy označuje silnými prirovnaniami. Sprievodcom je sochár Michal Moravčík spolu s Daliborom Bačom, ktorý neprezentuje naučenú, očakávanú konformnú históriu, ale predkladá históriu vytvorenú podľa vlastného kritického postoja. Spolu so zúčastnenými sa pýta, či chcú, aby takto vyzeral verejný priestor, či je prípustné, aby investori a iné osoby vstupovali do verejného priestoru darmi. Prázdne transparenty. Ovplyvnená konceptom dočasnej autonómnej zóny, cez ktorý sa teraz pozerám na aktivity verejného podstavca, si pokúšam vybaviť atmosféru tohto protestu. Júnová nedeľa podvečer. Rôzne skupiny ľudí z umeleckej komunity, niekoľko navľas rovnakých červených transparentov bez textov. Kto si náhodou nepriniesol žiadny, vrhá sa k prázdnemu transparentu, aby sa zaradil medzi protestujúcich. Objavujú sa ľudia s narýchlo vyrobenými nápismi, tričkami, Eva Filová, uniformami, Peter Kalmus. Prichádzajúcich politikov vítame potleskom podľa miery záslužnosti na tomto politickom akte. Pokusy dostať sa dovnútra sú zmarené. Iniciátori dávajú vysvetľujúce rozhovory médiám. Nálada vrcholí počas dlhého aktu odhalovania. Červenými zástavami je zahalená socha Vítanie pred parlamentom od toho istého autora, ktorá v roku 1995 vyvolala nevôľu medzi odborníkmi nielen kvôli kvalite spracovania, ale práve kvôli jej autorovi, hlavnom sochárovi bývalého režimu. Po zotmení sa pomaly rozchádzame. Áno, atmosféra prchavého okamžiku, ktorý sa nemôže odohrávať stále, bola to dočasnosť zbúry. Občasnosť festivalu, nie permanentná revolúcie. Dvíhame prázdne červené transparenty, pripomínajú prvomájové pochody. Vyjadrujeme hlboký nesúhlas s autorom sochy dvorným sochárom KSS, popredným funkcionárom spojeným s normalizáciou konsolidačným rektorom VŠVU. Nechceme, aby bol verejný priestor zaplňaný paškvilmi a pseudosymbolmi, ktoré demonštrujú návrat k normalizačnej estetike. Nerešpektujú zmeny spoločnosti za 20 rokov od dnešnej. Nesúhlasíme, aby verejný priestor podliehal súkromným záujmom, či už investorov, ktorí komercializujú náš každodenný život na zastávkach autobusu, či v obchodných domoch. Alebo rozhodnutiam politických kamarátšaftov, ako v tomto prípade pán prezident Gašparovič, predstaviteľ občianskeho združenia Svetopluk s Jánom Kulichom. Rozhodnutie, ako to bolo urobené, že si to páni medzi sebou upiekli a že sa považujú za dostatočne osvietených, aby rozhodovali o takejto veci. Zrkadlia tú svoju mentalitu, ktorá je evidentne normalizačná a sú výsmechom a diskreditáciou odbornej verejnosti. Zadávateľ vnúcuje občanom nielen svoj zlý vkus, ale i svoju národnú nezrelosť. Je to jednostranný názor na históriu, demonštrujúci krok späť. Motív sochy je vulgárne naivný, z 19. storočia. Nepotrebujeme doháňať 19. storočia. Priznajme si, že nemáme Myslbeka a Kulich ho nenahradí. Čo sa týka sochy v meste, je to taký etnický kolík v rámci územia. Stále ním demonštrujú politickú nadvládu. O samotnom námete sa malo odborne diskutovať. Nie je to Svetopluk, je to len zlá socha. Sochársky trapas. Má to všetky znaky normalizačných sôch. Tá proporcia podstavca a sochy. Autor nedbal na diváka pozerajúceho sa zo spodu. Monument v zlej mierke. Je to anachronizmus. Potrebujeme diela, ktoré nás prinútia uvažovať a ktoré zanechajú svedectvo o svojej dobe. Vyzývame verejných predstaviteľov na odbornú diskusiu o zmene formovania a definovania verejného priestoru súčasným výtvarným jazykom, ktorý bude reálne reflektovať našu politicko-sociálnu a kultúrno-umeleckú situáciu. Neúspešný politický akt. Voľby nevyhral zadávateľ, ľavica, Ficov Smer, ale opozičná pravica Sulíka, ktorý reaguje na nesúhlas odborníkov tým, že zostavuje odbornú komisiu, ktorej predsedá historička Marina Závadzká a vyberá ďalších členov z radou historikov, architektov či sochárov. Komisia sa zhodla na odporúčaní presunúť sochu na iné miesto, prepísať označenie Král starých Slovákov, odstrániť hlinkov dvojkríž
alebo prípadne úplne odstrániť sochu. Verejný podstavec dosiahol čiastočne, čo chcel. Vyvolal celospoločenskú diskusiu o mieste sochy, ich zadávateľoch, o námete, o autorovi. My, OZ Verejný podstavec, spolupráca s Antonom Černým, pozývame na pokojný protest na hrade. Príďte ešte raz vyjadriť dôrazný nesúhlas s umiestnením sochy a uľahčiť pánovi Sulíkovi jeho rozhodovanie. Transparenty máme. Proti nezmyselnému gulášu propagandy. Nechceme interpretovať vlastnú históriu cez totalitnú estetiku. Odmietame kontaminované pútnické miesto. Odmietame umenie, ktoré slúži kampani jednej politickej strany. Ide o zlú sochu od pochybného autora na nesprávnom mieste, navyše nainštalovanú bez povolení a širšej odbornej diskusie. Je to smutné, lebo to prejavuje nedostatok odvahy a odbornosti napriek tomu, že bola odborná komisia, ktorá vyniesla dosť zásadné stanovisko. Je to znova zlyhanie politických elít, ktoré sa nevedia postaviť k verejnému priestoru, k názorovým diskusiám spoločnosti. Stále je to alibizmus. 21 červených karafiátov ako rokov od Nežnej. Táto farba pôjde ťažko umyť. Sme sklamaní. Protesty verejného podstavca často vzbudzujú protireakcie. Proti zostavenej komisii je Matica, moravský historik, takisto píše otvorený list proti protestom verejného podstavca a proti Závadskej. Nakoniec je odstránený iba znak, pripomínajúci hlinkové gardy a pochybný text podstavca. Ale téma sochy tu bola aktívna niekoľko mesiacov. Zmeniť retoriku. Dobehnúť bezkoncepčné roky v oblasti umenia vo verejnom priestore. Bratislava by mala mať vlastnú koncepciu verejného priestoru. Umenie vo verejnom priestore môže byť vzájomným prienikom umeleckej scény a mesta. Nejde o staromódne ponímanie priestoru námestia, ale jeho aktivizácia pomocou dočasných projektov, ktoré môžu byť kontroverzné a vzbudzujú celú škálu spoločenských diskusí. Privlastnenie podstavca po dávno odstranenej buste Františka Zubku od Jana Kulicha, galéria, priestor, platforma pre slobodné idei, využiť priestor pre prezentáciu súčasného umenia, pre dočasné výstavy s možnosťou reflektovania a skúmania fenoménov pamäte a identity daného miesta. Oživiť toto chradnúce námestie, vizuálne revitalizovať, vytvoriť príťažlivé miesto aj pre návštevníkov Bratislavy. Dalibor Bača, Judr Robert Fico CSC. Za jeho vlády sa začali agresívne premiestňovať a inštalovať sochy. Odhalovanie Štefánika, prevoz leva a inštalácia Svätopluka na hrade. Fico pre jeho budovanie novej histórie podľa infantilných predstav, doplňanie národných predstav problematickým spôsobom, nabubralosť, populistický prístup a totalitné správanie. Otvoriť diskusiu o mieste sochy spoločnosti, jej mediálnej interpretácie a politického vplyvu. Odhalením busty Fica ho dostáva do tej istej pozície, ako on dostáva iné sochy, do pozície rukojemníkov. Odhalovaní národní dejatelia sa stávajú rukojemníkmi interpretácií a chtíča politikov. Je treba hľadať nové možnosti alebo spôsoby čítania. Ľudia by to mali čítať, ale čítajú akurát tie pamätníky. Niekto im tam niečo predhodí a oni to musia zošrotovať, v sebe zhryznúť a potom proste držať hubu a prežiť to s tým. Je dobré, že sú reakcie na Svätopluka. Nie je to len tak, vybrať si sochu a len ju proste nainštalovať a nerobiť diskusiu predtým v spoločnosti a v odborných kruhoch. Pozitívne gesto odmietnutia je pozitívnym protestom, odporom, nie negáciou. Pozitívnym odmietnutím je hľadanie vlastného, sebeprospešného postupu a výsledku. Ísť príkladom. Monumentálna nefunkčná fontána a zanedbaný stav námestia, odraz nevysporiadania sa s minulou dobou. Nejasná vízia a absencia spoločenskej diskusie o tom, ako nakladať s týmito pozostatkami socializmu. Bod 0 je dočasný, nestály, otvorený priestor, kde sme schopní uvažovať o sebe inak. Autori: Pavel Althammer, Szabolcs Kispál, Krištof Kintera, Ilona Német. Najdôležitejšia je však radikálnosť týchto nápadov, sila myšlienok, ktoré by mohli nabúrať zmýšľanie o verejnom priestore spoločnosti. Nabúrať oldschoolový model skrášľovania námestí bronzíkmi. Projekt môže byť pridanou hodnotou pre miesto, posun, vytvárať situáciu, udalosť.
Progresívny moment vzťahu verejnosti k súčasnému umeniu. Dostať Bratislavu na mapu súčasného umenia vo verejnom priestore. Edukatívna činnosť pre Bratislavčanov. Tomáš Džadoň v rozhovore s Pavlom Fabušom. Tomáš Džadoň. Ale my kritizujeme to, že dnešní politici nemajú víziu. Nie sú vzdelaní, pokiaľ ide o súčasné umenie, aj preto nevznikajú kvalitné veci. Preto sme pozvali aj politikov, lebo oni majú v rukách pečiatku. Pavlo Fabuš. Nie, myslím, že jediné, čo má zmysel robiť, je ísť príkladom a pomáhať ľuďom, ktorí chcú ísť príkladom. Nikto ti nepovie, čo máš robiť. To je úplne iná dimenzia vo svete vedomého činu. Realizácia. Udalosť 18.9.2012. Pavel Althammer sa podujal odkliať ideologicky zaťažený priestor námestia Slobody v Bratislave čistou detskou energiou. Rozhodol sa vytvoriť veľké detské pieskovisko z nefunkčnej fontány Družba. Stretnutie by malo byť slávnosťou detí a dospelých, malo by navodiť na námestí oslobodzujúcu atmosféru. Proti tomuto projektu vystúpila umelecká skupina XYZ, ktorá vníma verejný priestor z inej perspektívy. Nerezová veľryba. Ťažko vysvetliť odpor k tejto aktivite. Skúsime objasniť. Zasypať fontánu na námestí pieskom a pozvať tam malé deti. Pieskovisko má každý rád, ale ide o konkrétnu najväčšiu fontánu Družba z roku 1980, ktorá je už 5 rokov odstavená a ktorej by sme sa najradšej zbavili. A v Bratislave autentické stavby, sochy a fontány miznú. Predtým ich údajne zdevastujú bezdomovci. Narušia statiku, podpália. Už to chátra, už to padá. Je to agónia, ale nič nevíde úplne na zmar. Treba sa pritom ešte nafotiť a trocha okolo prúdiť. Treba nad tým uvažovať a ešte k tomu naložiť. Patrí sa zmocniť sa toho kreatívne. Je to veľká lesklá veľryba na pobreží a záchranári a aktivisti ju oblievajú vodou, aby nevyschla. Chceli by žeriav a buldozer, aby ju otiahli naspäť do vody. Ale napokon sa len prizerajú na to, vyhasínanie a začínajú si myslieť, že veľryba už nechce žiť v mori, že by teraz chcela žiť na pláži, v piesku, v pieskovisku. Vieme, čo sa stane, ak v roku 2012 nebude u nás koniec sveta? XYZ. Pozvolné odchody. Po získaní grantov a zorganizovaní veľkého projektu Pavla Althammera v roku 2012 začína skupina pociťovať pnutie. Ako to sami nazývajú, stali sa produkčnou jednotkou pre iných umelcov. Rôznorodosť časopriestorov viedla k únave. Dalibor Bača skupinu opustil po tomto projekte. Nakoľko skupina už nebola jednotná, na konci augusta 2013 zostavil Moravčík a Džadoň katalóg z minuloročnej udalosti Pavla Althammera. Ďalší navrhnutý projekt Ilony Német už ďalej produkčne realizuje Martin Piaček. Pôvodne navrhnutý projekt Tornáda autorka zmenila na situáciu Hmly, ktorý realizovala 12. a 27. septembra 2013 o 7. ráno. Išlo o umelé zahmlenie námestia. Môže to byť metafora z nejasneného povedomia o nejakej lokálnej histórii námestia, ale aj v obecnom kontexte. Autorka hovorí o vymazaní námestia pomocou hmly, ktorej dispozíciou je, že strácame orientáciu a predstavu o celkovom priestore, kde sa nachádzame. Dôležitá je aj dočasnosť, efemérna situácia pre raných chodcov, nič, čo nezaťažuje, ale sa rozplýva. Martin Piaček ďalej žiada granty, aby pomohol zrealizovať zvyšné 2 projekty.